Samozrejme nemôžeme obísť ani vyznavačov kafe latte, preto si teraz v rýchlosti ukážeme, ako dokážeme na Quick Meal Super Cappuccine pripraviť kafe latte. Máme už dopredu pripravené pohár sklenený s troškou studeného mlieka. Niektorí možno so mnou nebudú súhlasiť. Je viacero naozaj príprav, možností kafe latte, toto je jedno z nich, hlavne kvôli efektu, dáva sa tam troška studeného mlieka. Takže máme pripravené studené mlieko už priamo v pohári. Zoberieme si džezvu, do ktorej si pripravíme mliečnú penu. Naozaj hustá, nadýchaná mliečna pena. Vlejeme do pohára. Pripravíme si espresso. Ideálne je čakať nejakých 40 sekúnd na to, aby sa rozdelila hustota a teplota teda mlieka a mliečnej peny. Tých 40 sekúnd je ideálnych na to, aby potom výsledné kafe latte dostalo efekt mlieko, káva, mliečna pena. Pripravili sme si espresso. A teraz z postene pohára vlejeme priamo. Snažíme sa pomaly, aby sa to úplne nezmiešalo. A vidíte, ako krásne sa rozdielilo mlieko, káva, mliečna pena. Nech sa vám páči.